Príjemný podvečer, milí diváci. Štvrtok 18 hodín, to je čas na spravodajstvo zo štúdia Humenskej televízie. Vítajte pri jeho sledovaní. V dnešných správach sa dozviete, kde bolo presťahované turistické informačné centrum mesta. Ukážeme vám novinky na Humenskom zimnom štadióne. Priblížime atmosféru symbolickej bodky za prázdninami. Uvidíte prvý školský deň v jednej z humenských základných škôl a ako vyzeral 7. ročník Dňa železnice v našom meste. Pripravené sú ešte ďalšie témy, taktiež súťaž a športové aktuality, preto s nami zostaňte. Aj keď už nový školský rok 2019-2020 začal, v nasledujúcich minútach sa na chvíľu vrátime k prázdninám, keď sa v uplynulú stredu 28. augusta konala v našom meste symbolická bodka za prázdninami. Na ihrisku základnej školy SMP 1 na sídlisku pod Sokolejom bolo naozaj veselo. Ani horúce letné poobede neodradilo Humenčanov a spolu so svojimi ratolestiami, známymi či priateľmi si prišli vychutnať ukončenie leta 2019. Veľmi ma teší, že prišlo naozaj strašne veľa detí aj s rodičmi, takže ten program je bohatý, sú dlhé rady, či už na kone alebo na hrady, deti súťažia, bavia sa, verím, že aj tí starší si prídu na svoje. Radi by sme teda dostali tú kultúru, zábavu aj trošku do tých okrajových častí mesta, alebo na sídliska, a nie všetko tlačiť len do mesta. Deti sa vyšantili na skákacom hrade, vyskúšali si jazdu na koníkoch a vystáli si aj dlhý rad na obľúbené maľovanie na tvár. Čakali na nich aj športové stanovišťa, hod loptičkami do vedier, futbalový bowling a preteky medzi kuželami s vedrom vody. Za každú splnenú disciplínu získali pečiatku. Za 3 nazbierané pečiatky si potom prevzali sladkú odmenu. Čo sa ti najviac páči? Súťaženie. Zatiaľ kone. Tie odmeny, proste všetko. Páčil sa mi ten futbal, čo si musel tráfať s loptou do toho kužera. A ja sa mi páčilo toto, čo si niesol vedierka. Je to veľmi super. Nechýbali ani stánky s občerstvením a slanými i sladkými dobrotami. Kultúrny program otvorili predškoláci z materskej školy Partizánska s hudobno-tanečnými číslami. Potom sa predstavili žiaci zo súkromnej základnej umeleckej školy Múza. S Ujom Ľubom sa mali návštevníci poriadne rozhýbali. Napokon to neboli len detičky, ale aj mamičky. Tohtoročné leto deti symbolicky odfúkli spoločne s primátorom nášho mesta. Je to pekné, ale mi bude smutno za tým letom. Aké si malo leto? Pekné. Čo si zažil všetko? Povedz nám nejaký zážitok, kde si bol? Lietadlom v Bulharsku. Bola som v Poľsku na dovolenke, potom som bola aj na tabore, aj v škole prírode. U babky som bola, na dovolenku sme neboli, lebo mám brata. Bol som na dovolenke v Turecku. Bola som v Bardejove, ešte pôjdem teraz ešte do Bratislavy, ale to už nebude v lete. Bola som ešte aj v Česku. Bol som na Širave, leto sa mi páčilo. Čo by to bolo leto bez kúpaliska? Nechcem sa veľmi s tým letom lúčiť, lebo bolo dobre a nechcem ísť do školy. Dospelí sa lúčili s letom, deti však aj s prázdninami. Do školy sa ale po niektoré netešia. Ani kus. Ani na spolužiakov? To hej. A na učenie? Nie. Tešíš sa do školy? Nie. Ani trošku? No tak na spolužiakov hej. A na učenie? A kto hej, kto sa teší na učenie? Teším sa, ale na kamošov a na učiteľov. A na učenie? Trochu. Prečo nie? Škola nie je dobré? Nie. Ani trošku, ani na kamarátky sa netešíš? No, na kamarátky, hej. A na učenie? Teším sa na hudobnú školu, ale do normálnej viac menej ani nie. Tešíš sa do školy? Trošku. Viac alebo menej? Menej. No, aj
aj trochu, pretože už som sa aj začala nudiť, ale aj nie, pretože musím sa tiež učiť. Do školy sa tešíš? Áno. Na čo sa tešíš do školy? Na učiteľov. Aj na kamarátov? Mhm. Aj na učenie? Áno. Teším sa na informatiku a matematiku a neteším sa na slovenčinu. Teším sa na telesnú. Na matematiku a potom na tréningy za školu a zápasy. Na niektoré hodiny sa teším, ako máme športové prípravy v športových triedach a to je tak všetko asi, čo sa teším do školy. Zo symbolickej bodky za letom chce naše mesto vytvoriť tradíciu. Toto roku sme začali na sídlisku pod Sokolejom a v budúcich rokoch teda budeme na iných sídliskách, teraz ešte neviem povedať, že presne kde to bude, ale budeme pokračovať každým rokom niekde inde. Rozlúčku s letom ukončila hudobno-zábavná kapela Ščamba, ktorá prítomných potešila humorným slovom a spevom. Pondelok 2. septembra otvorili školy svoje brány a privítali nielen starších žiakov, ale aj malých prváčikov. V základnej škole Dargovských hrdinov zasadlo po prvýkrát do školských hlavíc 67 žiačikov. Vo svojich triedach si prostredníctvom rozhlasu vypočuli básničku Veselú pesničku a slávnostný príhovor od riaditeľky školy Adriany Vodovej, ktorom im zaželala veľa smelosti, chuti do učenia a spoznávania nových písmen i číslic. Tiež sa prihovorila najstarším žiakom školy deviatakom, všetkým pedagógom a zamestnancom školy. Prváčikov posmelili aj ich triedne učiteľky, vychovávateľky a v prvej C Sovička Evička. Je tu na tebe Natálka, za tou chuťou sa pustíš do objavovania písmen. Ale ja urobím všetko preto, aby som si to spríjemnila. Vítaj v prvej triede. Malí školáci boli symbolicky dekorovaní medailou na prvákov základnej školy Dargovských hrdinov. Pozdraviť ich prišiel primátor nášho mesta Miloš Meričko, ktorý im prezradil, že aj on sám bol žiakom tejto školy. Prajem vám veľa zdaru, úspechov, rodičom, aby ste nosili samé jednotky a robili veľkú radosť. To vám zo srdca. Primátor všetkých prváčikov potešil balíčkom, v ktorom si našli ceruzky, farebné perá a rôzne školské pomôcky. Prvý školský deň zatvorilo svoje brány Humenské letné kúpalisko a rekreačná oblasť Laborec. Rovnako od 2. septembra nie je dostupná krytá plaváreň, ktorej odstávka potrvá do 16. septembra. Na návrh humenských poslancov sa mestská radnica rozhodla presťahovať turistické informačné centrum z priestorov železničnej stanice do budovy mestského kultúrneho strediska. Turistické informačné centrum nájdete na prízemí budovy Mestského kultúrneho strediska. Jeho priestory sú teraz väčšie a zrekonštruované. Úlohou centra je informovať návštevníkov mesta o turistických a rekreačných možnostiach mesta, ponúknuť kultúrne, spoločenské, športové a iné akcie v Humennom a v jeho okolí. Poskytujeme turistom, obyvateľom a každému záujemcovi, ktorý má záujem o nejaké informácie o danej lokalite, teda o Humennom a o blízkom okolí, predaj suvenírov. Ponúkame zdarma letáky a propagačné materiály, čo sa týka mesta. Centrum taktiež zdarma poskytuje turistické a cykloturistické mapy či pohľadnice s motívom mesta, ktoré ilustrovali malí Humenčania. Návštevníci si tu môžu zakúpiť rozličné suveníry a predmety s tematikou nášho mesta. Trička, tašky, perá, hrnčeky či magnetky. Po novom si tu však môžete zakúpiť aj vstupenky na podujatia Mestského kultúrneho strediska a kina Fajn. K dispozícii sú taktiež sprievodcovské služby. Presťahované turistické informačné centrum mesta je už v prevádzke. Dostupné je počas pracovného týždňa aj víkendu. Otváracie hodiny máme každý deň od 8 do 18 a počas víkendu je to od 10 do 18. Po letnej prestávke je tu opäť možnosť pre Humenčanov, ktorí majú nejaké otázky alebo podnety týkajúce sa nášho mesta, stretnúť sa s primátorom Milošom Meričkom, ktorý bude verejnosť prijímať každý druhý štvrtok v čase od 9. do 11. hodiny v zasadačke Mestského úradu na 2. poschodí.
Postup nahlasovania sa na prijatie u primátora už môžete vidieť na vašich televíznych obrazovkách. Bližšie informácie získate na webových stránkach mesta. Počas 4 mesiacov, kedy bol humenský zimný štadión zatvorený, sa tu opravovalo, maľovalo a rekonštruovalo. Asi najväčšou novinkou je však nová roľba, ktorá už v týchto dňoch upravuje humenský ľad. Vykonané práce a opravy na zimnom štadióne ocenia už nedlho aj samotní návštevníci hokejových zápasov, i keď prevádzka štadióna je už od polovice augusta v plnom prúde. Prebiehajú tu tréningy či prípravné zápasy seniorov aj humenskej mládeže. Nestihli sme všetko celkom podľa plánu. Plán bol tak odvážnejší, ale vzhľadom na to, že máme málo zamestnancov, takých tých bežných údržbárov, tak všetko sa nestihlo. Ale gro veci sme urobili. Tak napríklad urobili sme dosť väčšiu rekonštrukciu chladenia a chladiacej veže, opravili sme svietidla nad ľadovou plochou, opravovali sme sociálne zariadenie kompletne, je opravené osvetlenie chodby, to je úplne na novo, sú nové ochranné siete na zimnom štadióne, celá prevádzková budova bola vymaľovaná, je urobená kompletne rekonštrukcia ústredného kúrenia a tepelenej regulácie, sú vymenené napríklad sklá po obvode zimného štadióna. A to, čo sme nestihli, v podstate je tá vzduchotechnika. Moja predstava bola, že opravíme vzduchotechniku, aby možno, že v zime, keď tu budú zápasy, bolo trošku teplejšie. Ale to sa nám nepodarilo, ale verím, že sa nám to ešte podarí. Asi najväčšou novinkou je moderná elektrická roľba na úpravu ľadovej plochy, vďaka ktorej by mal ľad získať oveľa vyššiu kvalitu a taktiež spĺňa najvyššie požiadavky vo vzťahu k životnému prostrediu. Ja to tak hovorím, že historická chvíľa pre mesto, lebo tá stará roľba má 18 rokov. A najväčší problém je ten, že na každom štadióne musia byť dve roľby. Keď je nejaký zápas, či sú to deti, či je to Ačko, a máme, pokazí sa roľba, ten hlavný rozhodca vám dá 40 minút na opravu, keď to neopravíte, kontumuje zápas. A to sa týka aj deti, to sa týka aj dospelých. Čiže my sme fungovali s jednou roľbou, nebolo to celkom akože také košer riešenie, ale bolo. Toto je úplne nová roľba, je to elektrická roľba, my sme to vysoťažili cez elektronický kontraktačný systém, dodáva nám to Slovenský zväz ľadového hokeja a celý princíp je v tom, že nemuseli sme platiť v hotovosti, ale je to kvázi nejaký prenájom. Čiže my mesačne splácame 60 mesiacov túto roľbu, je tam suma myslím okolo 2200 bez DPH, mesačne a po 60 mesiacov nám to zväz odpredá za 1 euro. Počas celých 60 mesiacov máme servis, záruka, čiže myslím si, že je to super. Okrem humenskej mládeže sa tu už pripravujú aj hráči novozaloženého humenského hokejového klubu HC19. Z ministerstva nám stále vracali MHK, HK, HKM, všetko tu už bolo, všetky názvy, tak nakoniec sme vymysleli HC ako hokejový klub a 19. je rok, kedy sme vznikli, čiže tento rok 2019. Ja som predseda klubu, podpredseda klubu je pán Mikuláš Koščo a ďalší dvaja členovia sú pán Mižák a poslanec Šudík, Tomáš Šudík. Bližšie informácie o humenskom klube, ktorý bude tento rok reprezentovať naše mesto v druhej hokejovej lige, konkrétne mená hráčov a trénerov, sa dozviete zo záznamu tlačovej konferencie, ktorá by mala byť zvolaná už v najbližších dňoch. Po prívalových augustových dažďoch boli na mestský úrad nahlásené poškodenia bytových domov i nebytových priestorov. Humenská radnica vyhodnotila havarijné stavy mestských budov ako urgentné a bola potrebná ich skorá oprava. Aké mestské budovy boli poškodené a v akom štádiu je ich rekonštrukcia, nám prezradil vedúci odboru správy majetku Slavomír Novák. Došlo k zatečeniu striech v bytových domoch a v niektorých nebytových priestoroch. Čo sa týka bytových domov, išlo o dva bytové domy na ulici SNP a bytový dom na ulici Laboreckej. Ďalej išlo o strechu budovy štátneho archívu na ulici Štefanikovej a o strechu materskej škôlky Avra na ulici Třebičskej. Taktiež došlo k poškodeniu stropu vo veľkej zasedačke mestského úradu a prepadnutiu vozovky na ulici SMP, ktoré spôsobilo poškodenie kanalizačnej prípojky. Opravy sa vykonávali operatívne hneď ako bolo možné zo strany dodávateľskej firmy, ktorú sme vlastne hneď na druhý deň po nahlásení závad oslovili a vykonali vlastne s ňou priamo obhliadku týchto miest. Takmer všetky havarijné stavy mestských budov, rovnako aj prepadnutá vozovka na ulici SMP sú už opravené, no v najbližších dňoch sa začne s rekonštrukciou poškodenej časti strechy budovy štátneho archívu, ktorej ukončenie je naplánované do 15. septembra.
Výška nákladov na odstránenie havarijných stavov predstavovala približne 18 000 eur a bola hradená z mestského rozpočtu. Ako Slavomír Novák dodal, takmer vo všetkých prípadoch poškodenia budov bol ich predchádzajúci technický stav vhodný rekonštrukcie. Bohužiaľ, na tieto výzvy sa nereagovalo tým spôsobom, aby sa okamžite odstraňovalo alebo aby sa urobili opatrenia. A následne teda, keďže sme zistili, že je takýto stav veľmi nepriaznivý, ktorý sa nám objavuje práve pri takýchto výnimočných situáciách, máme naplánované aj s odborom výstavby obhliadku všetkých našich objektov a posúdenie teda technického stavu, či nie sú ďalšie prípady, ktoré by mohli byť v takomto rizikovom technickom stave. Podľa vyhodnotení prvého polroka klesla miera evidovanej nezamestnanosti na Slovensku pod 5%. V našom okrese to bolo k 31. júlu 6,44%. O konkrétnych číslach a projektoch na podporu zamestnanosti nás informovala riaditeľka Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny Monika Chomová. Koncom júla 2019 sme evidovali v okrese Humenné takmer 2,5 tisíc osôb bez zamestnania. V porovnaní s rovnakým obdobím roka 2018 je to pokles o 258 osôb. Miera evidovanej nezamestnanosti v okrese Humenné dosiahla k koncu júla 2019 úroveň 6,44%. Každoročne v mesiacoch máj a jún pribúdajú do evidencie absolventi vysokých škôl. Tento rok ich zaevidovali na Humenskom úrade práce 116. V mesiaci september očakávame prílev absolventov, ktorí ukončili strednú školu, ktorí v podstate za mesiacoch júl a august mali ešte prázdniny a nenašli si zamestnanie, neuplatnili sa na trhu práce. Aktuálne pracovné ponuky sú prevažne z oblasti poľnohospodárstva, živočíšnej výroby, ale aj zdravotníctva, obchodu a služieb. Čo sa týka voľných pracovných miest, v mesiaci júl 2019 nám zamestnávateľia nahlásili, respektíve zaznamenali sme prítok 137 voľných pracovných miest. V porovnaní s júnom 2019 tento prítok voľných pracovných miest bol menší. Jednou z aktivít Úradu práce je aj realizácia národných projektov, ktoré pomáhajú nachádzať pracovné uplatnenie pre rôzne skupiny obyvateľov. Ústredie práce pripravilo a úrady práce ich budú realizovať od septembra 2019 dva národné projekty. Jedná sa o jeden staronový národný projekt Praxou k zamestnaniu. Tento národný projekt je určený pre mladých do 29 rokov. Novinkou je, že stačí, ak budú evidovaní jeden mesiac. Druhým novým národným projektom je národný projekt Zosúladenie rodinného a pracovného života. Je cieľovou skupinou sú uchádzači o zamestnanie, ktorí sú vedení v evidencii 3 mesiace a jedná sa o ženy s rodičovskými povinnosťami, ktoré sa starajú o deti vo veku 6 rokov. A ďalšou cieľovou skupinou sú uchádzači, ktorí žijú ako osamelá dospelá osoba s jednou alebo s viacerými osobami odkázaní na jeho starostlivosť alebo starajú sa aspoň o jedno dieťa pred skončením povinnej školskej dochádzky. O nových projektoch môžu zamestnávatelia získať bližšie informácie priamo na Úrade práce v Humennom u pracovníkov na oddelenie aktívnych opatrení trhu práce. V pondelok 2. septembra vymenoval primátor nášho mesta Miloš Meričko spolu so svojou zástupkyňou Máriou Cehelskou a prednostkou Mestského úradu Valériou Kurťákovou novú vedúcu odboru školstva, kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Janu Vasilcovú. Vedenie mesta zaželalo novej vedúcej veľa pracovných úspechov a vyslovilo presvedčenie, že sa jej spolu so zamestnancami spomínaného odboru a s ostatnými kolegami zo školských i kultúrnych inštitúcií podarí pokračovať v plnení úloh a cieľov, ktoré pred mestskou samosprávou stoja. Svoju funkciu vykonáva odo dňa vymenovania. Siedmiročník Dňa železnice sa konal v nedeľu 1. septembra už tradične v areáli Humenského rušňového depa. Na svoje si tu prišli milovníci vlakov už od tých najmenších, pre ktorých nechýbal ako vždy ani pestrý detský program. Železnicu naživo si aj tento rok užili stovky návštevníkov, ktorí sa tu striedali počas celého dňa. Siedmy ročník Dňa železnice v Humenskom rušňovom depe bol oficiálne otvorený v dopoludnejších hodinách zástupcami Podvihorlackého železničného spolku a Železničnej spoločnosti Slovensko spolu s viceprimátorkou Máriou Cehelskou, keďže na podujatí každoročne okrem množstva iných partnerov participuje aj Humenská samospráva.
Spolupráca s mestom Humenné sa každoročne prejavuje najmä v tom, že nám mesto vychádza v ústrety, čo sa týka využitia technických služieb mesta, ktoré nám naozaj pomáhajú či už s prípravou areálu, alebo jeho okolia a upratovaním. Návštevníci tu ako každý rok mohli vidieť rôzne moderné aj historické vozidlá a tiež výstavu železničných modelov. Absolútnou novinkou tohto roka je úplne nový vozeň druhej triedy, klimatizovaný s novými sedačkami. V podstate v ňom ešte cestujúci nesedeli. Ešte minulú stredu len vyšiel, vlastne opustil brány fabriky. Ďalej tu máme modelárske vozne z Vrútok. Predstavujeme bežné rušne, ktoré teda premávajú Humennom a okolí. Žiaľ, tento ročník je možno chudobnejší o elektrické rušne, čo je však spôsobené dlhodobou výlukou medzi Bánovcami nad Ondavou a Michalovcami. Návštevníci okrem iného môžu vidieť dieselmotorové jednotky radu 861, ktoré v tomto regióne vlastne sú nosným dopravným prostriedkom. Vidíme ich aj za mnou. Ďalej sa môžu zviesť deti už tradične na baterkovom rušni. Potom máme takú novinku, je to taký mini vláčik, ktorý tiež vidíme tamto za mnou. Je tu špeciálny nákladný vozeň, v ktorom prebiehajú tvorivé dielne, maľovanie na tvár, je tam fotobúdka a rôzne zábavné súťaže pre deti. Ako vždy nechýbal ani sprievodný program pre deti a rôzne zábavné atrakcie. Absolútnou novinkou na Humenskom dni železnice bola výstava. Novinkou tohto ročníka z tej umeleckej stránky je výstava svoch zo železného šrotu od združenia Iron Art. V rámci tejto výstavy Šrot Artu má na dnešnom dni železnice premiéru aj také bojové vozidlo Franky, ktoré verejnosť dnes vidí prvýkrát. Vďaka každoročne narastajúcemu počtu návštevníkov bola hlavná myšlienka Dňa železnice opäť naplnená. Hlavnou myšlienkou podujatia je zažiť železnicu naživo, aby sme ľuďom ukázali tú železnicu aj z tej inej stránky a trošku ich nechali nahliadnúť do našej kuchyne, kde tie vlaky, ktoré denne využívajú, kde ich opravujeme, kde ich garážujeme, umývame a staráme sa o nich. Detskú koledu vám zpívame, jednu otcovi, jednu mame, jednu detkovi, jednu babke, za naše detstvo zase krásne. Členovia Humenskej spoločnosti klinickej onkológie zavítali v sobotu 24. augusta do Přemysla. Pozvanie prijali od Združenia Európa Dona, ktoré si pripomínalo 20. výročie založenia. Obe združenia spája dlhoročná spolupráca, činnosť v oblasti prevencie nádorových ochorení a organizovanie aktivít pre ľudí s onkologickou skúsenosťou. Cestu podporila aj Humenská samospráva. Humenská výprava navštívila zmodernizované onkologické oddelenie vo Vojvodskej nemocnici svätého otca Pia, kde vďaka prostriedkom z fondov Európskej únie získali špičkové zariadenia, vytvorili príjemné prostredie pre denné poskytovanie chemoterapie i pre ležiacich pacientov. Po exkurzii v nemocnici pokračoval program na námestí, kde sa pod spoločným názvom Přemyslský piknik konal sviatok svätého Vincenta, patróna mesta, aj 8. deň medu, ktorý bol prešpikovaný bohatým kultúrnym programom a prezentáciou 37 mimovládnych organizácií. Hosti z Umeného prišiel pozdraviť aj primátor mesta Vojtech Pakun, ktorý vyjadril potešenie z pretrvávajúceho dobrého vzťahu medzi partnerskými mestami. Členovia folklórneho súboru Chemlo nezaháľali a deň po príchode z Medzinárodného folklórneho festivalu v Červenom Kostelci, z ktorého si priniesli cenu primátora mesta, vycestovali do Bulharska. Rusínske i zemplínske piesne a tance reprezentovali nielen starší chemloňáci, ale aj mladší tanečníci z detského folklórneho súboru Chemloňáčik. Už tradične v septembri oslavuje naše mesto výročie prvej písomnej zmienky a inak to nebude ani tento rok.
Dni mesta Humenné budú prebiehať už na budúci týždeň od 13. do 15. septembra a po prvýkrát bude ich súčasťou Humenský jarmok. Humenčania a návštevníci nášho mesta sa môžu tešiť na pestrý program. Deti sa zabavia pri rôznych aktivitách, divadielku či vození na koníkoch. Dospelí si môžu vybrať z ponuky známych hudobných skupín, ako MT Smile, Noc za deň či s hudbou Vesmírnou. Predstavia sa aj domáci hudobníci a speváci, napríklad mužský spevácky zbor Ursinia a tiež folkloristi z blízkeho okolia. Pred spomínaným víkendom je pripravených množstvo sprievodných akcií, ktoré môžete navštíviť od utorka 10. do piatka 13. septembra. Na námestí pred Domom kultúry stretnete počas spomínaných dní humenských červenokrižiakov, klientov Domu svätého Judu Tadeáša a sociálneho centra, žiakov, ktorí tu budú predvádzať karate, kapoeru či mladých hudobníkov a spevákov z humenských základných a umeleckých škôl. Jednou zo sprievodných aktivít bude aj deň otvorených dverí na mestskom úrade, či rôzne športové turnaje a pozorovanie s prednáškou vo Vyhorľadskej hvezdárni. Celý program nájdete vo videotexte našej televízie a na webových stránkach mesta a mestského kultúrneho strediska. Je tu pre vás ešte pozvánka od Základnej umeleckej školy na Mierovej ulici, ktorá vás pozýva na koncert Na krídlach umenia. Uskutoční sa v sobotu 7. septembra o 19. hodine v kostole svätých košických mučeníkov v Humennom. Z dnešného spravodajstva je to už všetko. Ďakujem za pozornosť, dovidenia pri súťaži a športe. Vítajte pri súťaži. V minulom týždni sa vás kolegyňa Lucia pýtala, kam môžu Humenčania voziť odpad, ktorý nepatrí do kontajnerov na sídliskách. Správnou odpoveďou je, že stavebný odpad a elektroodpad môžu voziť do separačného dvora technických služieb na Snínskej ulici. Ak ste nám zaslali takúto odpoveď, dnes jeden z vás získa poukážku na konzumáciu, ktorú nám do súťaže venovala reštaurácia Trojka na Čebíckej ulici. Počas pracovného týždňa v čase od 11. do 14. hodiny pre vás pripravujú týždennú ponuku obedového menu a po 14. hodine je pripravená ponuka à la carte, ktorej nájdete poctivo pripravené domáce cestoviny, chutné pokrmy pripravované jedným z najmodernejších spôsobov prípravy jedál sous-vide, lahodné dezerty a mnoho iného. Kto sa bude tešiť z chutnej ceny, sa dozviete už o malú chvíľku. Tým víťazom je Maroš Majurník. Srdečne blahoželám. Poukážku si môžete prevziať redakcii našej televízie počas pracovných dní. O rovnakú cenu budeme súťažiť aj o týždeň. Stačí, ak nám napíšete, kde bolo presťahované turistické informačné centrum nášho mesta. Ako obyčajne odpovede čakáme na mailovej adrese suta@hntv.sk, v poštovej schránke v Dome kultúry alebo na našom facebookovom profile. Dovidenia pri športe.